A bola jar. S ňou sa začala aj turistická sezóna. Rád by som si zašiel do Anglicka, oznámil rodičom tu. Dávaj si pozor a hlavne nezabudni, že sa tam jazdí vľavo, kládla mu na srdce Mercedes. Tud netušil, aká sláva sa v Anglicku práve chystá. Jej veličenstvo sa pripravovalo na výročnú návštevu Londýna. Kráľovná sa na ňu celý rok tešila a obyvatelia Londýna sa zase tešili, že uvidia kráľov. Ale aj niekto iný s napätím očakával túto chvíľu. Fred Faro, šéf londýnskeho podsvetia, Billy Craig, prezývaný Kraksňa, a Jack Odťahovač si dali rande v tichej uličke v Soho. Bude to únos storočia. Kráľovne vyfúkneme jej Roysa. Keď to urobíme zajtra do poludnia, bude v koncoch a zaplatí za neho toľko, koľko budeme chcieť. Na druhý deň presne o 10:00 bol Rolls-Royce pripravený pred Buckinghamským palácom. Fred zatrúbil. Ide sa na to! Kráľovná práve dojedala sendvič, keď zazvonil telefón. Haló? Tu Alžbeta II. How do you do? How do you do? Ozval sa priškrtený hlas. Máme vášho Roysa. Keď zložíte 1 000 000 libier, môžete ešte stihnúť rande u starostu. Peniaze vložte presne o 10:35 do kufra červeného auta pri fontáne na Trafalgarskom námestí. Ináč už svojho Roysa neuvidíte. Stalo sa niečo hrozné, James. Okamžite ma spojte so Scotland Yardom, súrila kráľovna. Práve mi ukradli Roysa. Čo mám robiť? Upokojte sa, vaše veličenstvo. Vyhlásime pátranie a zajtra vám podáme hlásenie. Zajtra je neskoro. Hrozí nenapraviteľná hanba. To bude koniec monarchie. Sorry, v tom prípade zaplaťte, radili zo Scotland Yard. Celú akciu budeme diskrétne sledovať. James, môžete vybrať z kráľovského konta 1 000 000 libier a byť s peniazmi o 10:35 na Trafalgarskom námestí? Spoľahnite sa, veličenstvo, sľúbil verný sluha. V uliciach mesta zatiaľ plynul život ako obyčajne. Tud veselo trúbil na londýnske poschodové autobusy a občas zastavil, aby niečo odfotografoval. Práve zaostroval na kamenných levov na Trafalgáre, keď ho zbadal James s kufrom peňazí. James si nevšimol, že pri druhej fontáne tiež čaká červené auto a nervózne podupáva pneumatikou. Tud sa pohol. Začnite akciu, vydalo povel policajné auto číslo 1. Podozrivé auto práve mierí smerom ku katedrále svätého Pavla. Sledovanie prenechávam autu číslo 7. Tud vôbec netušil, že sa stal stredovodom záujmu londýnskej polície. Fred, ktorý márne čakal pri fontáne, už stratil trpezlivosť. Teraz sa môže s Roysom rozlúčiť. A odišiel do garáže za svojimi komplicmi. V Scotland Yarde zatiaľ krútili hlavou, keď sledovali túto pohyb po meste. To auto nás schválne vodí za nos. Ak máme byť o 12:00 v City, musíme ísť. Dúfajme, že Royce je už na mieste. Lenže miesto Roysa prišiel Billy Kraksňa, sklopil korbu a vysypal pred bránu Buckinghamu hromadu súčiastok, ktoré ostali z Roysa. Kráľovná skoro padla do mdlu. V tom sa k palácu blížil Tud s policajtami v petách.
Keď veliteľské auto zbadalo rozmontovaného Roysa, povedalo si, že už nie je na čo čakať a vydalo rozkaz zatknúť Túta. Okamžite vypnite motor a otvorte batožinový priestor. No dovolte, a to bude nejaký omyl, ja som obyčajný turista zo Slovenska. Čo ste robili na Trafalgarskom námestí? No fotografoval, vysvetľoval Tút a ukázal fotky. Inšpektor sa pozorne zadíval na jeden obrázok. Bola na ňom fontána a pri nej červené auto. No to je predsa náš starý známy Fred Faro. No konečne ho dostaneme. Viem, kde ho treba hľadať. Za mnou! Ale čo teraz? Lamentovala kráľovná. Všetci odišli a ja sa nedostanem k starostovi. Ak neodmietnete, madam, ja vás tam zaveziem. Ponúkol sa tu. Zostávalo len 5 minút. Tút sa rútil ako opretený. Práve chcel prejsť Tower Bridge, keď sa most začal dvíhať. Držte si korunu, vaše veličenstvo! V okamihu, keď Big Ben odbil 12, bol Tút na mieste. Ešte toho dňa pasovala kráľovná Túta za rytiera rádu strieborného kardana a na pamiatku mu venovala zlatý tachometer. V kráľovskej garáži čakalo milé prekvapenie. James zatiaľ znovu zmontoval Roysa. Ani jedna súčiastka nechýbala. Rolls-Royce potom pozval Túta na večeru do kráľovského autoklubu. Nech žije Lord Toot, volali všetci a menovali ho za čestného člena.